Tak čaute! Ja som Panda Flip LP, vítam všetkých panov a panny a ešte raz vítam vás u nového let's playu z hry Mafia. Mafia je, no to je taká hra, ktorá, to je jedno, proste točí mafiu. Budeme točiť aj iné, ako napríklad Minecraft a tak. Takže teraz bude, no toto je môj prvý let's play, takže čakajte zázraky. Budem robiť let's playe a no, ja už som si vytvoril, a teraz k hre, ja som si už vytvoril účet, lebo už som to zo párkrát natáčal, takže ideme na to. Ideme new game, už po stýkrát. Už to natáčam dnes asi, neviem, po tretí, neviem. Takže no, proste to je úvodné. Niektoré takéto scénky budem aj preskočovať, lebo predsa len bude to po anglicky a než si tomu budete rozumieť, tí, čo sú mladší, ja tomu všetkomu ešte nerozumiem. A takže takto. Tu niečo aj preskočovať. Sorry for the delay, but I didn't want anybody seeing me, if you know what I mean. What can I get you, sir? Just a coffee. Coming right up. It's not my habit to sit with people like you. Got a business proposition for you, detective. I ain't no businessman. And even if I were, I wouldn't be doing business with the likes of you. I don't usually do business with your kind either. But this is a bit of a strange deal. Good for you and your superiors and... Takže je to o tom, že vy ste gangster, ktorý bojuje prakticky, no, ktorý je najprv taxikárom, potom je gangsterom a zažije tam hocičo a potom tomu detektívovi vy rozprávate také keby svedectvo o tom, čo sa tam v tej rodine dialo, aké misie a tak. Pardon, ak ste to počuli. No. Čiže musíme zdrhnúť v červenej bodke. Určite kopu z vás ľudí a mne už sa pretehla pneumatika. To sa potom rozbehne, lebo už som to točil a rozbehlo sa to tie. Umrite! Umri! Kapni! Kap. Tentokrát som to schytal ja. Nie oni. Poznaj. A tí, čo sú teraz v aute, budú potom vašimi spoločníkmi. Toto je taká misia, že... Minúta, len si idem nastaviť stopky. Minúta. Som späť. Len som si musel ísť. Hneď už začneme hrať, len to bude. Dobre, ideme na to. Ďalej. Ospravedlňujem sa, musel som si ísť pre stopky. Bo to video zase nemalo, no. Musel som si ísť proste pre stopky. Jo, zabite jí Sandy. Fail číslo 1.
Prečo nie? Toto neznášam, keď mi prestrelia ako mu. Potom sa už nedá to auto ovládať. V podstate, to by sme už mohli, keď im dožneme, no tak to budem happy. Akože takto za roh. Oh my god. Dobre. Je tak, prosím. Jo! Keď som prakticky nic nestane. Už to na vzduch. Už. Čiže... Dúfam, že vám to veľmi nehutí do videa. A to ďalšia misia už bude taká trošičku pokojnejšia. Táto je taká bláznivá. A potom samozrejme budú. Tam sa už bude inak strieľať, ale... Takže... Tak to tu asi znižím tie sondy. No, znížim sound. Audio. Sound. Chvíľ číslo 2. Už prešli 2 minúty. Točíme takých 5 minút, čiže ešte máme 10 minút. Tak neprejdem prvú misiu. No a trvá. Bo keď neprejdem druhú, dobre. Ale keď neprejdem prvú, tam máš tak trafil. Ako som videl, oni sa vočili niekde inde, takže... Ale to uvidíme, že finálami pôjdu tu na tejto zatačke, lebo tu do vždycky failím, takže... Minulý fail. Ešte ste tu. Dobre, čiže ideme. Strieľaj. Strieľajte ich. Dobre. Jo! To som chcel. Aby sa stalo. Presne to som chcel. Rozbí sa, Odaťo! Teraz idem sa bombovať jednou skladkou.
To sa vždycky buď zabijam, alebo ani nevydarí, ale ak sa mi vydarí, tak ich zabijame. To je jasné, že hej. To prežili cestu zabitia sa. No tu jak vyletí, ale toto sa zabijú, to je jasné. Tu treba ísť pomaličky, ale to oni nevedia, no. Ešte tu môžeme pekne vykúpiť. Koľko? 6 minút. Ideme na to. A! Do prčí. To děláte srandu. Po 15 krát, to je fakt. Ako, normálne keď to hrám, tak sa mi to podarí v priebehu niekoľkých minút. Ale ako náhle... No. Na prvý krát striasol, a to by som bola celkom rád. Musím sa na to počkať. No to je bol medzi výklas. Great! We made it! Good work, brother. Take us to Sayeri's bar. I'll show you the way. Jo. Čiže, prejdeme aspoň prvú misiu. Zajtra bude druhá. Ako vidíte, bude dostatok failov. A tých failov bude fakt kopu. Takže my už len prakticky dojdeme do Salieriho brávu a tam to ukončíme. Konečne. Čiže koľko bolo dneska failov? 2, 3, 4? Možno. Takže, ako vidíte, faily budú. A bude ich mnoho, dostatok. No už natáčame 9 minút, takže akurát keď dojdeme do Salieriho brávu, akurát to môžeme ukončiť. Ideme rýchlo. Ja viem, on nám bude inú cestu hovoriť, ja viem, ale ja mám svoju vlastnú cestu, takže nebojte, neskončí nám kvôli tomu misia. Pôjdeme ďalej, ale neposluchneme ho, no. Potom sa dozviete, ako sa volajú. Preto im zatiaľ hovorím. A tak. Ide. Dúfam, že ste nepočuli moje pravé meno. Ešte nie. Ste nepočuli moje pravé meno. Keby ste ho počuli, aj tak o mne, tým pádom by ste nič nevedeli, takže to je jedno. Keby ste ho vedeli. Co už? 10 minút.
Takže už fakt by sme to mali ukončiť, čiže to už len dojdem do Salivieho baru a rýchlo to ukončím. A... No už sa tu sťahuje. Sťažuje. Že kaďam to idem a tak. Uvidíš. Jak túto cestu ja používam. Môžete ju používať aj vy a je celkom pekne rýchla, keď idete staviaľ. Proste prejdete cez tento tu chodník. A s nami idete, ešte aby sme vypadali ako pravidenství, tak rozrazíme to tu aj toto. Takže ďakujem, že ste si pozreli toto video. Prepačte, že už som nedokončil cutscénu, no tam sa bude diať proste, že oni mu dajú to odmenu a on si bude rozprávať, že či má alebo nemá ísť. Takže ďakujem, že ste si pozreli toto video. Ak sa vám video páčilo, zanechajte odber a like. Ak sa vám nepáčilo, choďte si kúkať niekoho iného. Takže čaute. Panda Flip!